Poď sa so mnou pozrieť na výpredaje do Reserved. Chcela som si kúpiť hlavne svetre. Pozrela som tento hnedošedý, bol nádherná farba, aj príjemný materiál, podzadok, výborný sveter k leginám. Potom som našla takýto oversize, biely, vrkočový vzor, tiež podzadok, len zdal sa mi až príliš dlhý na rukavoch. Potom som pozerala tento rúžový, bol z rady premium a mal krásne gombičky v tvare srdiečok. Úplne úžasný materiál, tento sveter, úplne hebučký. Potom som našla takýto biely so stojačikom, úplne klasický, škoda, že nebol dlhší. Inak veľmi príjemný materiál. Potom takýto bežovo-kremový, veľmi dobrý strih, tiež trošku oversize. Potom takýto body, alebo neviem, čo to bolo, tričko. Aj vešiak spadol. Takéto tričko s primesou modalu, veľmi príjemný materiál, taký chladivo, teplý, veľmi dobrý a kvalitný. No a nakoniec som našla takúto sukňu. Je to úplne mimo mojej komfortnej zóny, ale zaujala ma hlavne tým, že bola taká zaujímavá tá farba, taká metalicko-krémová riflovina. Daj mi vedieť, či som si ju mala kúpiť tú sukňu a aj z tých vecí, z tých svetrov, ktorý som si mala kúpiť a ktorý nie. A sleduj môj profil pre part 2.